tomto videu si krok za krokom ukážeme, ako zložiť stojan, pripraviť tablet a pripojiť tlačereň, aby bol váš pokladničný systém Storios pripravený na používanie. Najskôr sa pozrieme, čo nájdete v balení. Je tu tablet, USB-C kábel na nabíjanie, diely dreveného stojana, kovový držiak, čierne valce s logom Storios, skrutky, magnet s lepiacou fóliou a alkoholový obrúsok na očistenie zadnej strany tabletu. Pripravte si všetky diely na stôl a vezmite si krížový skrutkovač. Najskôr zložíme stojan. Postavte dva drevené trojuholníky oproti sebe tak, ako to vidíte vo videu. Medzi ne vložte kovový držiak. Prevlečte tyč horným otvorom kovového držiaka. Na tyč nasadte čierne valce s logom Storios a dotiahnite ho skrutkami z oboch strán. Rovnaký postup zopakujte aj na spodnej strane stojana, aby bol stabilný. Teraz si pripravíme tablet. Vezmite si magnet a alkoholový obrúsok z balenia. Zadnú stranu tabletu očistite obrúskom a nechajte krátko vyschnúť. Potom z magnetu zlúpnite ochrannú fóliu a prilepte magnet do stredu zadnej strany tabletu a pevne pritlačte. Ako náhle je magnet prilepený, môžete tablet prichytiť na stojan. Jednoducho priložte k držaku s magnetom a tablet sa sám prichytí. V balení nájdete aj port na pohodlnejšie nabíjanie a ochranu kábla. Zabujte USB-C kábel do tabletu a druhý koniec do adaptera alebo do tohto portu, tak ako to vidíte vo videu. Tablet teraz môžete zapnúť. Podržte zapínacie tlačidlo, kým sa nespustí systém. Keď je tablet zapnutý, môžeme pripojiť tlačiareň. Na bare sa bežne používa Bluetooth tlačiareň, v kuchyni potom LAN tlačiareň, ale vždy záleží na tom, aký typ hardwareu ste si zvolili. Bluetooth tlačiareň spoznáte podľa modrého modulu na zadnej strane so symbolom bezdrôtového pripojenia. Tlačiareň vyberte z krabice. V balení nájdete napájací adaptér a ďalšie príslušenstvo, ktoré nemusíte nutne využiť. Spojte obe časti adaptéra dokopy a zapojte ho do tlačiarne aj do zásuvky. Otvorte hornú časť tlačiarne a vložte papierový termokotúč tak, aby sa papier odvíjal smerom nahor a veko zatvorte. Aby ste mohli tlačiareň spárovať s tabletom, musíte ho najskôr zapnúť prepínačom na pravej strane. Bluetooth tlačiareň spárujete s tabletom tak, že na hlavnej ploche tabletu otvoríte nastavenia, zvolíte Bluetooth, kliknite na spárovať nové zariadenie a vyberiete zariadenie s názvom Printer 001. Keď vás systém vyzve na zadanie hesla, zadajte 4 nuly. Ak chcete, môžete Bluetooth tlačiareň prepojiť s tabletom aj pomocou USB kábla, ktorý je súčasťou balenia. V takom prípade je však potrebné kontaktovať našu podporu, aby sme vám pomohli nastaviť správny ovládač tlačiarne. LAN tlačiareň pripravíte podobne ako Bluetooth tlačiareň. Tlačiareň zapojte do zásuvky a vložte papier. Navyše je potrebné ju prepojiť LAN káblom priamo do routera, na tlačiarni ide o prostredný port. Po pripojení by na porte mali svietiť dve kontrolky, oranžová aj zelená. Aby spolu tablet a tlačiareň mohli komunikovať, musia byť prepojené na rovnakej sieti. Teraz si ukážeme, ako na self-test tlačiarne, ktorý vám vytlačí jej IP adresu. Vypnite tlačiareň vypínačom na pravej strane. Stlačte a držte tlačidlo Feed. Pri držaní tlačidla tlačiareň znovu zapnite. Približne po 3 sekundách tlačidlo Feed pustíte. Tlačiareň vytlačí self-test, kde nájdete IP adresu. Ak vyjde prázdny papier alebo je na papieri len text hexadecimal, skúste postup self-testu ešte raz. Keď IP adresa končí na 123.100, znamená to, že tlačiareň nie je pripojená správne k internetu. V takom prípade odporúčame skontrolovať kábel, router, nastavenie siete, poprípade sa riadiť návodom v našom centre pomoci či kontaktovať zákaznícku podporu. Pre stabilnejšie pripojenie je vhodné zafixovať IP adresu tlačiarne priamo v routeri. S týmto nastavením vám môže pomôcť váš správca siete alebo technik, ktorý sa stará o internet vo vašej prevádzke. Potom je potrebné túto IP adresu zadať do Storios pokladne. Otvorte aplikáciu Storios na hlavnej pokladni, prejdite do menu pomocou ikóny 3 vodorovných čiar hore vľavo a kliknite na nastavenia. Následne na tlačiarne. Vyberte LAN tlačiareň, ktorá je offline. Kliknite na adresa tlačiarne a zadajte IP adresu zo self-testu. Potvrďte tlačidlom OK. Odhláste sa a znova sa prihláste do aplikácie Storios. Tým máte stojan, tablet aj tlačiareň pripravené na prevádzku a môžete začať pracovať so Storios pokladňou.